Vítajte. Dnes je posledného októbra. Toto je deň, kedy sme alebo deň, ktorý sme avizovali na to, že predstavíme vlastne náš adventný kalendár. Tak ako každoročne, už 4. rok v rade. My si pre vás pripravili set 24, dúfam, že to nevypadne, 24 visiek, ktoré si spolu prejdeme o mesiac, v decembri od 1. do 24. A tak ako štandardne roky predtým, prinášame vám vlastne 3 centilitrovú vzorku, ktorá sa bude nachádzať v kalendári vždy ku danému dňu. 3 centilitrová vzorka je pre nás, poviem si, viac priateľnejšia ako dvojka. Samozrejme, pretože si človek tú vzorku poprípade môže prejsť dvakrát, poprípade je tá vzorka trošku väčšia, ako býva tá štandardná dvojková. V kalendári samozrejme nájdete degustačné sklo, budete tam mať pohári Glencairn a takisto v tomto roku nájdete aj pohár na vodu, brandovaný, ktorý môžete využiť ako len chcete. A podarilo sa nám do kalendáru dať rôzne whisky sa nám podarilo dostať. Máme tu 3 18-ročné whisky, budeme tu mať nejakú sudovku, nejaké vínové finiše, budeme mať aj nejaké dymovky, takisto budeme mať ale aj iné ročníkové whisky, ako dve 16-ročné, jednu 11-ročnú, 12-ročnú. Taktiež budeme mať ale aj základnejšie whisky, ktoré sú v podstate v lepších cenách, alebo povieme si v tých nielen v prémiovej kategórii. Dali sme do kalendáru, alebo podarilo sa nám do kalendáru začleniť aj neštandardné whisky. Budeme mať vlastne dve japonské, ak sa nemýlim, dve japonské, budeme mať dokonca čínsku whisky, budeme mať 5-ročnú čínsku single malt whisky. Taktiež budeme mať americkú whisky, žiaľ len jednu. Ale je to na obzvláštnenie toho kalendára, pretože sa tým americkým whiskám až toľko nevenujeme. Taktiež môžeme alebo prejdeme si celú škálu kategórií visiek od blendov, single maltov. A whisky, ktorú nebudeme mať tento rok v kalendári, je ten typ whisky, ktorý máme najradšej, to je single pot still whisky. Ale tu už sme si primárne vyčerpali niektoré veci, ktoré sú dostupné. Whisky, ktoré nájdete v kalendári, sú distribuované firmami, ktoré majú už značné meno na slovenskom trhu a každá z týchto visiek je dostupná a mala by byť dostupná. My samozrejme tieto whisky budeme mať aj u nás v EasyPube, to znamená, že pre tých, ktorí si adventný kalendár od nás nekúpia alebo chodia do EasyPubu pravidelne, tak si samozrejme počas toho decembra tie whisky môžu dať u nás a môžu ich ochutnať v špeciálnej cene, ktorá bude počas mesiaca december do konca roka. Ešte, aby som nezabudol jednu vec. Ako sami viete, cena visiek, povieme si, rapidne stúpa a tie niektoré whisky zdražili, dajme tomu až o 100%. Niektoré je ich veľmi málo a si držia cenovku vlastne stále rovnakú, čo je úctihodné a smekam klobúk, čo je super. Ale aj my sme sa snažili, aby ten kalendár bol aj zaujímavý, aj pútavý, aby v ňom boli aj novinky, aby v ňom boli aj nejaké prémiovky, ale nepodarilo sa nám 4. rok po sebe udržať tú cenu. Je malinko navýšená, ale už sme to potom urobili tak, že cena tohto kalendáru bude u nás 110 € aj s poštovným. Samozrejme ľudia, ktorí si pre kalendár prídu osobne a nebudú mať poštovné, tak tým sa zavďačíme nejakým malým iným dramom, ktorí budú mať ako extra do toho setu. Samozrejme k tomuto nebude video. Takže pekná séria 24 visiek, ktoré budú v decembrovom kalendári, môže od 1. decembra začať. Ja sa na vás teším, ďakujeme za vašu podporu, ďakujeme všetkým, ktorí si objednajú kalendár a vidíme sa od 1. decembra.